Pekne vás pozdravujem. Dnes si ukážeme, ako si urobíme túto nádhernú hačkovanú šatku, ktorú som nazvala Graciela. Je už nejaký ten piatok od toho, čo som ju robila, lebo toto je minuloročné dielko, len k nej nebol ešte návodík. Tak tentokrát si urobíme videonávodík. Čo som na to použila? Štvornitkové čarovné klpko z našej ponuky. Toto bolo konkrétne septembrové klpko z roku 2020, takáto nádherná kombinácia 7 farieb, ktoré sa do seba takto krásne vlínajú. A je to taký plus minus polovičný grený vzor, kombinovaný vlastne s týmito sekciami predelovými. Poďme si teda ukázať, ako si ju urobiť. Má takýto pekný, zaujímavý okraj urobený, ktorý si tiež ukážeme. Takže vo výslednom efekte z 1000-metrového klpka štvornitkového je šatka o rozmeroch 140 na 75 až 80 cm pri blokovaní, alebo teda pred blokovaním 75, po blokovaní dokonca 80 cm, takže celkom hodný kus. Ak máte radi väčšie šatky, treba použiť väčšie klpko. Každopádne z 1000-metrového klpka vám vyjde takýto kúsok. Poďme si ukázať, ako si ho urobíme. Ja v tomto videjku použijem jednu našu stálicu od onlineu, línie 12, je to Street Design Color, je to výborná zmes Sure Wool 75%, Virgin Wool a 25% polyamid, kde vlastne tá časť vlnová je Merino Extra Fine Super Wash, čiže naozaj úžasná, veľmi, veľmi príjemnúčka. Výborná je aj na detské vecičky a aj na hačkované šatky, nie len pletené. Preto som si ju zvolila, pretože má, vidíte, takéto zaujímavé farebné prechody, tak ukážeme si z čarovného klpka, teda vidíte tú originál šatku a ukážeme si, ako vyzerá Street Design Colorka na tejto našej Gabriele. Ja osobne dosť voľne hačkujem, takže 3,5 háčik k tejto Street Design Colorke. Aj na samotnú šatku som použila taký háčik, každopádne zvolte si príhodný, aký potrebujete. Magický kruh, zadná predprednú a opäť zadná predprednú a náhodíme si. Hop, šup. 3 reťazkové očka. 1, 2, 3. 2 dlhé stĺpiky. Trošičku si ten kruh zatiahnem, aby mi neušiel. 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky. Tak, povytiahnem a zatiahnem magický kruh. Toto je náš základový riadok a vlastne aj prvý zo vzorky. Tieto sa nám vlastne budú opakovať, kde budeme robiť to striedanie. Takže takto si urobíme základový riadok. Nasledujúci a každý ďalší vlastne v tejto granny časti je riadok, vyzerá nasledovne. 1, 2, 3 reťazkové očka a hneď do toho prvého ešte 2 dlhé stĺpiky. 1 reťazkové očko a do stredovej medzery si urobíme vlastne opäť ten granny, čiže 3 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky. Hop. 3. A takisto ako na druhej strane reťazkové očko a do posledného očka, ktoré si tu nájdem, urobíme 3 dlhé stĺpiky. Tak, to je náš druhý riadok. Týmto spôsobom urobíme ešte ďalšie 3 riadky, čiže vlastne tá granny časť bude vlastne pozostávať z 5 riadkov. Takže 3 reťazkové očka a ešte 2 dlhé stĺpiky hneď do toho prvého očka. Reťazkové očko a tuto do medzery 3 dlhé stĺpiky
ponad tie 3 dlhé stĺpiky, reťazkové očko a stredová medzera totožná ako pred chvíľou, 3 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky. Čiže tento vzor sa nám vlastne opakuje. Do medzery 3 dlhé stĺpiky a nad tú časť s 3 dlhými stĺpikmi robíme jedno reťazkové očko. Takže stredová medzera rovnaká v tejto časti, 3 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky. A opäť druhú stranu vlastne urobíme totožne, čiže na 3 dlhé stĺpiky reťazkové očko, do medzery 3 dlhé stĺpiky a pre okrajové rozšírenie opäť po reťazkovom očku do posledného očka urobíme 3 dlhé stĺpiky. Týmto spôsobom ešte ďalšie 2 riadky a potom si ukážeme ďalšiu časť vzoru. Tak. Takže po 5 riadkoch tohto granny vzoru nám nasleduje riadok s krátkými stĺpikmi. A to nasledovne. Tuto si urobte na začiatku riadku 2 reťazkové očká. Tie idú ako keby vlastne namiesto jedného krátkeho stĺpika. A teraz krátky stĺpik do každého nasledujúceho očka, vrátane medzery. Takto nám bude vyzerať tento riadok z krátkych stĺpikov. Táto vzorka medzi týmito granny časťami sa vlastne začína aj končí týmto riadkom krátkych stĺpikov, takže ten nasledujúci si vlastne už nebudeme ukazovať, už budete vedieť, ako si ho spraviť. Každopádne tento prvý si ukážeme. Do každého jedného očka vrátane tej medzery medzi tými 2 časťami granny, alebo teda tými sekciami 3 dlhých stĺpikov, tiež dáme jeden krátky stĺpik. Do stredovej medzery urobíme 1 krátky stĺpik, 2 reťazkové očka a 1 krátky stĺpik. Nebojte sa, bude to postačovať. Tie časti s tými dlhými stĺpikmi to potom vyvážia. Takže toto je len taký ako keby spevňovací riadok medzi tými časťami. Ono to potom tak aj efektnejšie vyzerá. Hlavne keď používate napríklad takúto melírovú priadzu alebo teda s takýmito farebnými prechodmi, kratšími ako je pri čarovných klopkách, veľmi zaujímavo vyznie potom samotný ten riadok z tých krátkych stĺpikov, lebo vám spraví ako keby taký prediel. Pozrite sa, aj tu je to pekne vidieť. Takže do každého jedného očka krátky stĺpik a do posledného očka tiež. Takto nám vyzerá riadok číslo 6 z nášho vzoru. Po rade krátkych stĺpikov alebo poriadku s krátkými stĺpikmi nám nasleduje riadok s dlhými stĺpikmi. Takže 3 reťazkové očka a do prvého očka ešte ďalšie 2 dlhé stĺpiky, nakoľko tie 3 reťazkové očka nám tvoria ako keby dlhý stĺpik. A do každého jedného očka urobíme dlhý stĺpik. Čiže do každého jedného krátkeho stĺpiku urobíte dlhý stĺpik. Samozrejme, kto bude mať záujem, to nádherné čarovné klopko, z ktorého som ja robila, túto úžasnú šatku, rok, či dokonca tuším 1,5 roka dozadu, to už bude veru pomaly, tak kto bude mať záujem, nájde ho aktuálne, už nie pod tým jeho pôvodným názvom, ale medzi novinkami pod názvom Septembrové ráno. Takže do stredovej medzery, tam, kde sme mali tie 2 reťazkové očka, urobíme 2 dlhé stĺpiky
2 reťazkové očka a 2 dlhé stĺpiky. A opäť aj druhá strana totožná. Do každého jedného očka ide dlhý stĺpik. Až na to posledné, do posledného urobíme samozrejme pre rozširovanie 3 dlhé stĺpiky. Takže táto časť sa vlastne skladá z 5 riadkov. Takisto ako aj granny časť je tvorená z 5 riadkov. Táto nasledujúca je tiež tvorená z 5 riadkov, čiže celkový vzor je z 10 riadkov, ktoré budeme stále opakovať. Prvé 2 riadky sú následovné rad krátkych stĺpikov, rad dlhých stĺpikov. Ten nasledujúci rad si ukážeme a potom ten tretí rad z tohto vlastne vzoru, respektíve v 8, keď tak chceme byť presný, v postupnosti toho vzoru, nám opäť uzatvoria 9. a 10. rad ako keby zrkadlovo tieto 2 riadky, čiže rad dlhých a krátkych stĺpikov. Takýmto spôsobom je vlastne vymyslený tento naozaj jednoduchý tiež oddychový vzor. Tu dajte pozor, aby sme sa nepomýlili. Tu sú ešte 2 očka, takže šup 1 a tu je posledné očko a do toho idú 3. V prípade potreby si to radšej prepočítajte, či vám sedí jedna strana oproti druhej, aby sa nestalo, že ste buď vynechali alebo pridali očko. Takže tu rozhodne kontrola vzoru, aby nám sedelo počet očiek na jednej aj na druhej strane. Nasledujúci riadok bude s tými malými okienkami a to takto. 1, 2, 3, 4 a ešte do toho prvého očka 1 dlhý stĺpik. Reťazkové očko vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. A postupujem týmto spôsobom až po stredovú medzeru. Reťazkové očko, dlhý stĺpik do nasledujúceho očka po vynechaní ďalšieho. Takže reťazkové vynechám a dlhý stĺpik do toho nasledujúceho očka až po stredovú medzeru. Postupujem rovnakým spôsobom. Uvidíme sa v strede. Takže reťazkové, dlhý stĺpik do nasledujúceho, teda po vynechaní očka. A tu nám to vychádza týmto spôsobom. Reťazkové a do stredovej medzery urobíme dlhý stĺpik, 3 reťazkové, dlhý stĺpik a ideme na druhú stranu zrkadlovo. Takže reťazkové vynechám a do toho nasledujúceho opäť dlhý stĺpik. Reťazkové vynechám a do nasledujúceho dlhý stĺpik. Čiže až po koniec a do koncového očka urobíme takisto ako sme začínali. 1 dlhý stĺpik, reťazkové a dlhý stĺpik. Takže toto je 8. riadok tohto vzoru z tejto krásnej Gabriely. A ešte vám teda ukážem aj ukončenie toho riadku. Reťazkové, tu je predposledné a do posledného očka ide dlhý stĺpik, reťazkové a opäť do toho istého dlhý stĺpik. Takto nám končí riadok číslo 8. Teraz si urobíme riadok s dlhými stĺpikmi, rovnako ako sme si robili ten predchádzajúci, a potom ešte jeden riadok s krátkými stĺpikmi. Čiže riadok, zopakujeme, 9. riadok je totožný ako 7. a 10. totožný ako 6. Poďte si ich urobiť, následne si ukážeme, ako nadpojíme nad túto časť tohto vzoru potom opäť. Vzor už začíname opakovať, čiže od týchto granny štvorcov. Takže tento vzor nám tvorí našu Gabrielu. 5 riadkov vlastne tohto granny vzoru a 5 riadkov tohto plnšieho vzoru pomedzi ne, ktoré sa striedajú. Pozrite, ako krásne tá Stridizant kolórka nám začala ukazovať farby. A teraz ešte vám ukážem už prvý riadok, ktorý tuto sme vlastne mali ako keby ten základový. Ako si na túto plnú časť nadpojíme tú časť vlastne s tým vzorom granny.
urobíme to nasledovne. 1, 2, 3 reťazkové očka namiesto jedného dlhého stĺpiku. Ešte do toho prvého ide jeden a druhý. Takže máme 3 dlhé stĺpiky. Reťazkové očko a idem 1, 2, 3 a do štvrtého urobím opäť 3 dlhé stĺpiky. 3 reťazkové očko a opäť 1, 2, 3 do štvrtého 1, 2, 3 do štvrtého urobím tie 3 dlhé stĺpiky. Čiže týmto spôsobom vlastne začínam už robiť opakovanie toho celého vzoru a samozrejme bude vyzerať totožne ako tieto riadky, to znamená do stredovej medzery vám opäť idú tie 3. Tam, keď vám ten hore-dole jedno očko nevyjde, to si absolútne nevšimajte do stredovej medzery, každopádne musíte spraviť to klasické rozšírenie z tých 3 dlhých stĺpikov, 3 reťazkových očiek a 3 dlhých stĺpikov. Takže reťazkové očko 1, 2, 3 a do štvrtého urobím 3 dlhé stĺpiky. Takže týmto spôsobom vlastne nadpájame prvý riadok na tých 10 opakovacích 1, 2, 3 do štvrtého a opäť začíname vlastne celú vzorku odznova týmto spôsobom 1, 2, 3, 4 a 3 dlhé stĺpiky do štvrtého očka a reťazkové 1, 2, 3, 4 a 1, 2, 3 a už máme stredovú medzeru, do ktorej teraz spravíme rozšírenie. To klasické pri tom Granny vzore. 3 dlhé stĺpiky, 3 reťazkové očka a 3 dlhé stĺpiky. Takže ešte nám aj dokonale vychádza celý vzor. Tým pádom vlastne by to malo vychádzať aj na celej šatke takto isto. Každopádne áno, môže sa zdať, že si to nepamätám, pravda, že si to naozaj nepamätám, pretože tú šatku som robila už viac ako rok dozadu. Takže dokončíme si tento riadok presne tým istým spôsobom a ďalšie 4 riadky vlastne urobíme už totožne, ako sme robili tu. Týchto 10 riadkov nám tvorí celú Gabrielu. Poďme si ešte ukázať, ako si urobíme to krásne lemovanie. Takže, ako môžete na samotnej Gabriele vidieť, tento okrajový lem nám nasleduje po tejto plnej časti, preto ja som vlastne tento nasledujúci riadok, ktorým som vám ukázala to nadpájanie toho vzoru samotného, teraz spárala z tejto vzorky. Čiže po rade krátkych stĺpikov, to je po 10. riadku, robíme vlastne to lemovanie. Rozhodne to odporúčam spraviť po tomto, lebo vidíte, tu je to také krajšie, také plnšie, vlastne tak pekne to do seba zapadá. Poďme si ukázať, ako si urobíme to lemovanie samotné. Takže reťazkovým okom si otočíme nitku, do prvého očka si urobíme krátky stĺpik, do nasledujúceho tiež krátky stĺpik, polodlhý stĺpik do nasledujúceho očka, 2 dlhé stĺpiky nám nasledujú a teraz ideme do jedného očka urobiť nasledovné. 2-krát nahodený dlhý stĺpik. Ešte jeden do toho istého očka 2-krát nahodený. 1, 2, 3 reťazkové. 2-krát nahodený stále do toho istého. A 2-krát nahodený ešte raz do toho istého. Druhá strana tohto je totožná, alebo teda respektíve zrkadlová ako tá prvá. Dlhý stĺpik, ďalší dlhý stĺpik, polodlhý stĺpik a jeden krátky, druhý krátky. Túto sekciu nám uzatvára jedno pevné oko do následujúceho očka. Toto opakujeme. Tu sa vám to môže zdať, že tu je taká vlnovka, ale toto dosiahnete krásnym blokovaním, keď si to vlastne takto krásne natiahnete a tými špendličkami nablokujete tú šatku, vtedy tam vlastne pekne zostane stáť ten vzor takýto ostrejší.
Takže ešte raz si to poďme ukázať. Krátky, krátky, polodlhý, dlhý, dlhý stĺpik. Dvakrát nahodený do nasledujúceho očka. Ešte jeden dvakrát nahodený dlhý stĺpik do nasledujúceho očka. 1, 2, 3 reťazkové očka. Dvakrát nahodený, stále sme v tom istom očku. A ešte jeden dvakrát nahodený. A zrkadlovo uzatvárame. Jeden dlhý stĺpik do nasledujúceho. Ďalší dlhý stĺpik do nasledujúceho. Polodlhý stĺpik do toho ďalšieho očka. A jeden krátky. Jeden krátky. Hop. Pevným okom uzatvorím vzor. Takže, toto robíte až po stred. Stred si ukážeme, ako vyzerá. Takže, 5 očiek pred stredom. Začíname robiť vlastne tú časť stredovú. A to nasledovne. Krátky stĺpik. Krátky stĺpik. Polodlhý stĺpik. Dlhý stĺpik. Dlhý stĺpik do ďalšieho očka, do toho istého ešte jeden dlhý stĺpik a do stredovej medzery urobíme dvakrát nahodené. Hop, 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 3, 2, 3. Takže to je prvý, druhý a tretí. 3 reťazkové očka a zrkadlovo druhá strana. Dvakrát nahodený, nie trikrát, pardon. Čiže 3 dvakrát nahodené dlhé stĺpiky. Stále do stredovej medzery. Do nasledujúceho očka 2 dlhé stĺpiky. To nám to trošku tak zhutní vlastne ten vzor. Polodlhý stĺpik a 2 krátke. Samozrejme uzatvorené pevným okom. Týmto spôsobom vlastne máte stred. Pozrite sa na to, keď to napnete a nablokujete, vám to urobí takúto krásnu taký krásny cípik vlastne na tej šatke, takže netreba sa toho báť, že tam je príliš veľa očiek. Nie je. Toto je celá Gabriela. Želám príjemné tvorenie. Samozrejme, pod videjkom si nájdete informácie, ako sa viete zapojiť do Colorful Made Olympiády v prípade, ak budete robiť z našich priadzí. Tak môžete vyhrať aj hodnotné ceny. Čítajte, posielajte fotky a teším sa na tie vaše Gabriely. Pekné tvorenie a príjemný zvyšok dňa.